Ej, yo! Guys, malé videjko. Tam. Ideme si trocha hento pohodnotiť v Dead Rails. Ideme si pohodnotiť túto u Taylora classes. Let's go. Takže určite na poslednom mieste je zombík. Kamo, toto bez pochyby. Nemôžeš sa healovať s bandažami ani so snake oilami. Iba tak, že budeš žrať. Proste iba žrať. To je všetko, čo môžeš robiť. Dobre, takže na 12. mieste, lebo je tu 13. Jedna secret, to nemám. Dobre, toto je samozrejme na 12. mieste. Takže Ironclad, ideš extrémne pomaly, ste si totálne obrnení, proste si ako tank, reálne asi takto pomaly kračaš a pokiaľ ide za tebou horda, tak to sa asi rovno rozlúž so životom, mám taký pocit a ja by som osobne si to nekupoval. A na 11. mieste je nič. Reálne zombík a Ironclad sú horšie ako nič. To reálne si radšej nič nekupujte, pokiaľ si chcete kúpiť toto alebo toto. Ne. No nič. Na 10. mieste je Aronist. Let's go. Okay, takže proste hneď do začiatku dostanete 4 molotov, ktoré akože sú celkom dobré na to, že dávajú dvakrát taký damage. Proste keď ste ten Aron, nie, jak sa volá, neviem ani jak sa volá. Proste keď proste ja mám tie molotov, oni dávajú iba dvakrát taký damage, to je opa sračka. A molotov sú extrémne proste, kamo to sa ťažko hľadá. Dobre, potom je Priest, áno ja ho mám, krížik mám. Super, som plešatý. Proste dostanete hneď zo začiatku 2 krucifixy a potom ešte 2 svetené vody, ktoré takto, je to celkom dobré, pokiaľ ide po vás horda vlkodlakov, hlavne tie krucifixy. To musím povedať, že je to v pohode. Dobre, na 9. mieste je Miner. Ale ako, takto, pokiaľ idete reálne ťažiť, to je výborné a zase keď je noc a chcete proste, dajme tomu, že barak, idem do baraku, je noc, vlkodlaci, alebo ešte proste. Tak prídete sem a máte helmu na hlave, tú banícku, ktorá vám svieti, takže je to celkom podľa mňa dobré. Akože aj ten Aronist, jak sa volá, áno tento, aj ten je dobrý. Ako nebudem ho dávať úplne do top 5, ale je dobrý. Dobre, na 7. mieste je zase ten, čo máme ja. Alamo, yes, mám kýbel na hlave. Takže hneď zo začiatku sa spawnete s 3 plechmi neprestrelnými. A 3 vajrami, 1 lopata a hneď si necháte aj túto helmu. OK, podľa mňa toto je jedna z veľmi dobrých proste classes. Lebo proste keď máte jedného takéhoto v týme, tak ste v úvodoch asi by ste sa mali dostať až do cieľa, lebo ten, keď vám obrní vlak, to ste vyhrali. No nič, tak na 6. mieste je zase koho mám aj ja, Hydroller. Áno, presne kvôli tomuto typkovi som splnil quest Pacifist, ktorý je tu. Asi bude video aj asi bude aj video, že jak som splnil ten quest, alebo jak ho splnil. OK, takže máte 10 krát väčšiu šancu, že do vás proste, že kapu a keď blesk normálne bumbac aj po vás, máte 10 krát väčšiu šancu. Ale dostávate o polovicu viac peňazí. No zoberete si, dajme tomu, zlato. Zlato stojí 50 a vy dáme dostanete 75. To je insane normálne. OK, toto ako ja som si ho kúpil, lebo tento sa hodí na veľa questov. Dobre, na 5. mieste je Doktor. Takže hneď zo začiatku dostanete 2 bandaže a 2 snake oily.
a môžete sa proste radosťou, OK, prídete takto, volá to tu skape, dajme tomu, tento je mŕtvý, proste pojete ho revivenúť, sa vám to dá polovicu hapok dole, ale proste ho revivenete bez bandažov, to je super podľa mňa. OK. A na 4. mieste, ktorý sa nachádza v top 5, takisto s doktorom, je Cowboy. Ja ho nemám, ale viem, že to je dobrý, lebo prvá vec, dostanete rhne revolver s 48 nábojmi, potom dostanete sedlo a koňa ochočeného proste. A na 3. mieste je konduktor. Takto, neviem, či by som odporučil nejako extra, že pôjdete, že sami si, že idete solo a kúpite si konduktora. Ja by som to moc neodporúčal, lebo ako GG, nemáte žiadnu zbraň, dostanete hneď zo začiatku iba 2 uhlia. Čo není to moc dobre, ale teda, není to moc dobre, keď idete solo, ale keď idete proste s niekým, tak je to výborné. A ešte ide vlak nie 65, ale 85, o 20 viac za sekundu. Dobre. A chill, už ideme do top 2. Na 2. mieste sa nachádza Survivalist. Presne tak, lebo... Hej, more, ma to osralo. Aha. To je jedno. Ja som si myslel, že ho mám hento kúpeného. Proste, čím máte menej hápok, tak tým dávate viac damageu. A hapka sa v tejto hre celkom dosť pomaly, ako healujú. Takže, aby som mne si to kúpil, ale nemám toľko bondov. A tiež nefunguje to iba na zbranie na blízko, ale funguje to aj na zbranie na diaľku. A hneď zo začiatku dostanete sekeru, ktorú keď máte za sebou hydrolera, môžete predať a dostanete za to money. A na prvom mieste sa nachádza Vampír. Áno, kvôli tomuto fešakovi som dokončil Pony Express. Kto by z vás nevedel, čo je Pony Express, tak Pony Express je... Poďme bez vlačika. Tu je Pony Express. Complete the game without any, proste, že nikto nesmie použiť to. Idete extrémne rýchlo za vampíra, cez 175, ale stále stojí menej ako Ironclad, ktorý je drahší a je úplne ešte viac, že splachnúť ho v záchode, tak to poviem. A ešte hneď do začiatku dostanete zbraň, ktorá je Vampire Knife a dajme tomu povedať pri barák, takto a tam budú zombice. Denné slnko vás hituje, áno, tam je ten špaťak. A proste keď budete, dajme tomu, takto v tieni, nikto vás nebude hitovať, alebo keď budete držať noviny a budete takto s ním zakrývať slnko, tak tiež, že vám to nebude vadiť. A keď máte ten nožík, tak môžete voľako hitovať, ako nemyslím teraz teammateov, ale myslím enemakov. Tak zároveň ich zabíjete, no zombici sú na 3 rany, werewolfovia sú na 13 a cowboyi budú tiež tak na 3. Tých som ešte neskúšal, ale viem, že všetko proste, je to veľmi easy a ešte vás ten nožík aj healuje. Takže osobne ja som si ho kúpil, lebo je very good. Ale nehovorím, že napríklad ten príjezd je zlý, ok? Proste je dobrý, aj proste top 10 je už celkom dosť dobrých. No nič, tak vidíme sa u ďalšieho videa, ktoré možno bude, že... No, mám detektívov rozeditovaných, takže menší problémik, že nemám na to čas teraz to úplne zeditovať, preto vyšlo toto video. A keď splním tieto 2 questy, tak budeme všetko vlastne hotové a možno spravím, že ako splním napríklad Pacifistu alebo Pony Express. A Unkillable tiež môžem vyskúšať. A môžete napísať do komentárov, že čo chcete, aby som spravil, akože, aby som spravil akú challenge. No nič, tak vidíme sa u ďalšieho videa, zatiaľ čus.